Na priedomí sedí kocúr Kleofáš. Zmýva si škrabance z nočných bitiek a pokukuje po lastovičkách. Tie sa mu smejú z výšok svojich hniezd. V prachu rovno pred kocúrovým nosom vrieskajú vrabce. Kocúr Kleofáš je však veľmi zlý lovec. Túto noc nič neulovil. Je hladný. Vyskočí so škrkajúcim žalúdkom na parapetnú dosku, ťapne packou do okna a vklzne spolu s prvou rannou muchou do temnej izby. Prebehne po ošumelom koberci k mamákinej posteli a tam si sadne starostlivo sa ovinúc chvostom. Vykrúca hlavu, strihá ušami a naťahuje krk. Snaží sa zistiť, či mamáka ešte spí. Hlesne tíško. Ale posteľ ďalej pravidelne odfukuje. Kocúr Kleofáš ešte chvíľu trpezlivo čaká, ale potom sa začne ošívať. Vyhúpne sa na peľasť, ovonia mamáke nos, zapradie jej do ucha. Mamáka precitne a zašomre. Šíc! Poškriabe kocúra za ušami a zloží ho na zem. Prežehná sa. Mene Otca, aj Syna, aj Ducha Svatý. Amen. Všetko tebe len, srdce Ježišové. Sťažka sa posadí. Spustí nohy na koberček a šmátra po papučiach. Kocúr Kleofáš sa jej pritiera olítka s prehnutým chrbtom a stoporeným chvostom. Pradie tak silno, až sa zakuckáva. Mamáka si v prítmi spálne naťahuje papuče a zapletá po hmate vrkoč. Pritom potichu odrieka prvú rannú modlitbu. Svatý Oče, ďakujem, že ja oddýhla a prebudila som. Nech ja celý deň od hriehu hránim, nech všetky susedky dobrý slovo mám a nech ja mrzutý není som, ale láskavý. Amen. Hneď na to zaškúli po ohyznom budíku značky Rúla a zašušle. Joj, zase kňaz zvonil. Celý noc má ísť, ale ani do večer nehodí. Strašný človek, všetko pokazí. Z opačného kúta, kde je Apákova posteľ, ozve sa krátke zakašľanie a potom... Pokazí mám. Hovor ty len, že pokazím. Keď ja neopravím, tak potom doopraví. Mamáka si zhľadúva v tmavej miestnosti šaty a narieka. Ištenem, že opraví. Radšej dám volak do druhý urobiť, nie ty. Ty vždycky pokazíš len. Pokazím? Ja čo pokazím? Bráni sa Apáka. Preto ja pokazím, lebo ja naťahnem. Tentok ešte ja ani neotvoril som. Tentok, že ty neotvoril si. Ale ja na vlastný oči videla som. Otvoril si ám a potom núter všetko spallo. Všetky kolíská rozutekali. Ale čo nepovíš? A potom zahodiť chcel si, lebože starý je. Preto aj zahodiť chcel som. Starý hád, už není starý ani trošku. Apáka zýva. Vystož hoď, je starý. Jaj, len nehovor, není ani trochu. Hutie si svoje mamáka. Už sa celkom zobudila.